Ahojte, volám sa Andrej a v tomto mojom druhom videoblogu, vlogu, by som sa chcel poďakovať ľuďom, ktorí mi obnovili, teda upravili nejaké videá, zeditovali. Aj keď mi to veľmi nepomáha, čo sa týka finančne. Nikto mi peniaze ani nič podobné neposle. A meč mi nikto zadarmo nedá funkčný. Katanu, ja na to nemám peniaze momentálne. Som veľký fanúšik a zberateľ takýchto mečov. Bojové sporty s mečom a takéto šermy, všelijaké šerm, bojový šerm a podobne. Rád pozerávam aj tie samurajské filmy, čo sú ninjovia, samuraji, posledný samuraj, alebo animované seriály ako Samurai Champloo, potom Bleach, Naruto a takéto, kde majú katany alebo kunaje. Alebo masky, lebo aj masky rád nosím a celiaké plášte. Aj kostým Zora som chcel kompletný. Len všetko je drahé. Veď ani na Halloween som nič nemal. Bol som iba prvého vlastne na cintoríne nejaké sviečky zapaliť. Nemal som ani na kvety. Tak čo už narobím? Ani ten chlapík, čo som mu natáčal nejaké videá na bazosi, čo predáva tie repliky, zbrany a takéto veci. Aj mi to zeditoval ten pán, ten chalan vlastne, to video, čo som natáčal tie inzeráty z Bazosu. Ale neviem, či si to ten pán pozrel, som mu to preposielal odkaz do mailu, ale neozval sa mi. Tak neviem, jak to všetko bude a dopadne. Vôbec sa mi nič nedarí a teraz ešte som nejaký nakapatý. Asi som prechladol minule, jak som mal nervy, čo som natáčal aj video, čo som sa tu smykol. Celé nohavice som mal zablatené, lebo prsalo. Neviem, 2-3 dny dozadu. Ale určite ste videli tie videá. Tak je to fakt veľmi, veľmi zlé. Keďže som na tom takto aj zdravotne zlé. Aj... A nedostávam žiaden dôchodok, nič. Veď aj to dietné mi zvýšili na nejakých 43,51. Len neviem, či nebudem musieť dávať nové tlačivá a toto. Mi písali, ako je to v poriadku, ale neviem. Tak uvidím, jak to bude všetko. Nechcem sa sťažovať. Uvidím, čo budem ešte natáčať. Keďže ja z tých e-shopov nič nemám, už mi dlho nikto nič zadarmo nedal. A peniaze eurá už duplom, ani YouTube mi neplatí za moje videá. Ale čo narobím, ale ďakujem každému za odber, za odbery, vlastne za komentáre a aj za lajky. Odbery dávam aj ja, spätne alebo tak. Niekedy dávam aj do komentárov moje videá, čo natáčam aj všelijaké obchody, bila a tak podobne. Robím všelijaké takéto reklamy, recenzie. Tak to by asi bolo všetko. Ešte mačke musím dať nejaké zrádlo, to sa zbaliť nejaké veci a uvidím, jak to všetko postíham a porobím. Teraz som jej nakrajal mäkú salamu, kuriatko, aj teraz som bol kupovať tú mäkú salamu v Lidli. Vlastne taká morkadela, či morcadela, či jak sa to volá kuracia, taká jemná salama. Tak to som je nakrajal dva plátky. A ešte plátok slaniny oravskej som jej dával. A jeden balík smotánok do kávy, keďže mlieko nemajú to malé, všetko ochutené a ochutené mlieka jej nechcem dávať. Tak keď nemám na výber, tak tieto klasické smotanky do kávy, čo sú tie kelímky, 10 je ich tam. 10 vlastne kelímkov po 10 gramov, či ako, či jak to je, už nevieme. Tak to jej dávam a tak no. Tak ešte raz vám teda ďakujem. Nech sa vám teda darí, prajem vám všetko dobré. Držte sa, majte sa pekne, ahojte, čaute. Majte sa.